Kamoš došiel, pozri sa. Že auto zafrkané od asfaltu. Pozrite sa na to. Dekaflash. Takto to nafrkáš. Vieš, čo to robí? Vidíte to? Neviem, snáď sa to nelaskne moc. Hej. Andrička. Je to preč. Dobre, môže byť takto. Brusič, brusivo. Čo si mohol zobrať, bolo aké brusivo, mohol si to obrusiť. Aha, hej, doleštím. Doleštíš. Takto no. Akorát, že potom Dekaflashi to zostáva trošku masné. Bolo by dobre to potom ešte odmasniť. Hej. Ale keď sa pýtate, takže na asfalt, na gumu a na zvyšky nálepiek tento Dekaflash. Ináč jeden tento sprejk vystačí na celé auto v podstate. Lebo tu ľudia to trepú všelijakými onými riedidlami, si to čistia a potom sa čudujú, že čo im schádza dole je lak. Asi takto by som to povedal. Vidíte, jak to pekne krásne ide. A je to čisté. A tu máte až asfalt. Takto. No. Jednoduché jak facka. Už asi lepšie to ani nemôžem ukázať, jak to funguje. Na Dekaflash kúpite samozrejme na e-shope Techniservice.sk. Je tu v tomto sprejku, to vystačí normálne na celé osobné auto, alebo keby ste potrebovali nejaké väčšie plochy robiť, tak je 4,5 litrový kanister. Na asfalt, na šmuhy od gumy je to dobré. Aj na hokejové štadióny to berú od nás. Čistia s tým mantinely od tých pukov. A zvyšky po nálepkách, to znamená, že keď odlepíte nálepku a zostane tam to lepidlo z tej nálepky, tak tento Dekaflash na to nastriekajte, na to lepidlo a nechajte to tam pôsobiť. Prosím vás, pravidelne mi volajú zákazníci, ktorí sa snažili odstrániť asfalt alebo ten penetrák, lebo to bolo vlastne penetrák nastriekaný, čo je, keď niekde na R1 robili diaľnicu a jak oblievali tú diaľnicu s tým penetrákom, tak fúkalo nejaký strašne vetrisko a zafrkalo to všetky auta, čo išli okolo. S týmto to umieš za chvíľočku, len keď skúšali ľudia si čistiť všetkými možnými domácimi receptami, petrolejom alebo nejakým liehom a tak ďalej tieto auta, tak sa im v niektorým popraskal lak. Samozrejme, keď robíš takúto chémiu, nesmie byť to auto rozpálené, nesmie stať na slniečku, musí byť niekde v tieni auto vychladnuté, neriedi sa to s vodou, pretože to je ropný derivát. A zloženie je také, že vyčistí to teda tento asfalt a gumu a tieto veci z karosérie a nepoškodí to lak hlavne. Takže keď máš rád svoje auto, tak to nebudeš patlať na to predsa nejaký, ja neviem, acetón alebo niečo. Tak čau.